Čau ľudia, dneska je nová videa a dneska si poviem novinky v Brawl Stars, ale predtým nezemno odber, like a zvenčík, aby sa žiadne video prišli a my môžeme ísť na video. Ak si všimli, tak teraz je nová season, ktoré je teraz akoby proste Toy Story a dneska, čo tak než povieme, čo sa týka ako Buzz Rakeťáka, pretože je to free skin, čo som ako dosť prekvapilo, že proste bude Toy Story, len tak proste ma to prekvapilo. Všetko máte zadarmo a všimol som si, že každý deň máte ako free, proste nejaké ako darčeky, ako konečne na Vianoce. A tipnem si, že keď budem s ním hrať, tak budem byť každý s ním hrať, každý bude ako Edgar alebo Miko, keď proste jedné hre mal každý Edgar alebo Mika, keď boli free. A všimol som na veci, že mám tu má také časti, ako môže bojovať, tak myslím, že teraz laser mode. Ale má to. Každý zistíme, ako čo, ktorý aký je. Môžeme ísť na video. Tak môžeme ísť tam. Čiže mám akože šťastie, pretože to nie je zatiaľ žiadny taký hráč. A tak to je jasné, keď teraz nemá nikto, teraz sú dva boťáci, lebo teraz nikto nebude mať logicky bazára, keď videl som Edgar, takže teraz nemá chuda môcť ísť. Ale sa za to nemám chuť ísť, teraz už tam Edgar. Ešte tam je Dario. A keď sú boťáci, ale aj tak musím mať strach, lebo ja som už hral, že jedno. Dobre, poď sem. Utíkam stále. No to je kempiť, neviem. Ešte sa nazbieram, tak. Tu je ďalšie. Tak. A Róza, poď sem, poď sem. Tak sú boťáci, takže. Vidím, že prišli slaví proste. Sú to proste boťáci. Keby hrám, keby mám ja akoby toto 20 trofejí na tom bazovi, tak potom proti mňa by boli sami takí hráči, ktorí mali kus na baze. No potom proti mňa išli normálni hráči a potom tí hráči by mali baz rakeťáka. A bola by, jedna hra by bolo 10 bazov rakeťákov, na 100%, tak myslím. Počkaj, máme 5000 coin, to znamená, že ideme senka hore. Tak, a kúpime si Hypercharge našeho srdčíka. Som to šetril, si poctivo. A máme ho konečne že tam. Toto je tiež nový brawler, ktorý som dosť OP, som zistil. Ako nehrám teraz. No tak teraz si meníme na toto. Tuto. Môžeme ísť na to. Tak. A toto video by malo ísť na dvoch kanálov. Teraz akoby ja budem teraz točiť na dva kanále, na Gozla.sk a Gozla.sk. Obidva kanály majú potenciál, som zistil. A budem točiť na obidva kanály, som zistil nakoniec. A potom zistím, že ktorý si musím, ale tak nakoniec si potom musíme vybrať. Tak, to pekne. Už on má zrýchlenie, som nevedel. Tak tak to bolo dosť dobré. To je nejak Bibina. Poď, tak, pobereme si tak. Jak má ultinu. Ešte niečo hodí, ale neviem čo, zistíme. Kálen to je nejak v tom OP. Poď sem. Aha, už to chápem. Teraz to dosť zle. Kam tu ja dosť dobre, kam. To je výborné, kam. Zistíme ešte. A tu je pašák.
Tak, kámo, tak to bolo. Hej, prečo som nevyskúšal? Nevadí. Máme 10. OK. Teraz poďme na toto tu letanie. Zistíme. Mám iba tak, že ja dokážu ako by lietať, ako letať. Proste lietať. Keď má tak logicky. Stále nič, to samé stále boťací iba. Lebo keby to hráš, by som videl iba vidieť toto. Ešte bázov mať. Ale uberá som ho dosť, ako by som povedal. Poď, dobre. Ty kokos, to je nejak dobre potom. Kde sú tí hráči? Ma zajíma totálne. No, Šalina, už ju vidím. Ohohoho. Kámo. Tento brawler to tančí OP, kámo. On je strašne dobrý, kámo. Ja si budem s ním hrať, keď je taký dobrý. Úplne sa mi s ním dobre hrá. Kámo, to je fakt dobré, sa s ním dobre hrá s tým bazom. To je totálne dobré. Brutálne dobrý. Strašne OP. Podľa mňa to že zmení, alebo toto je až moc dobré. Až moc. No a... ešte také môžem ako povedať. Battle Pass, ako by nemám čo povedať asi k tomu. Takže ak sa to páčilo, nezabudnite odber, like a zmenšia, takže čaute!